Jar je ideálnym časom na spoznávanie krás Trenčianskeho samosprávneho kraja. Župa pri príležitosti slávenia Európskeho roku kultúrneho dedičstva vyhlásila súťaž pod názvom Naše dedičstvo, naša múza. Zapojiť sa do súťaže môže naozaj každý z nášho kraja. Stačí, ak na Trenčiansky samosprávny kraj pošle napríklad fotografiu, malbu, koláž, básen či počítačovú grafiku. V podstate akékoľvek dielo, ktoré súťažiaci zhotovil a ktoré korešponduje s témou kultúrneho dedičstva nášho kraja, teda s jeho folklórom, tradíciami, kultúrnymi pamiatkami či významnými rodákmi. Motiváciou sú zážitkové odmeny napríklad v podobe voľných vstupov na Trenčiansky hrad, Bojnický zámok či do hvezdárne v Partizánskom. Lákavé sú aj vecné ceny ako fotoaparát či tablet. Príspevky môže verejnosť posielať do 13. mája, a to až tromi spôsobmi. Klasickou poštou, e-mailom alebo aj prostredníctvom facebookovej fanpage samosprávneho kraja. Len pripomenieme, že zapojiť sa môžu ako jednotlivci, tak aj kolektívy či dokonca celé triedy. Viac informácií o súťaži nájdu záujemcovia na webovom sídle Trenčianskeho kraja.